Jerku, ja nič nevidím. Čo? Nič nevidím. Ideme k doktorovi dzedu. Noc, nenoc, pohotovosť je tam. Zobral som dzeda, prídeme do špitaľu a doktor mu hovorí, deduško, ja vám na tej tabuli budem ukazovať písmenka a vy mi poviete, aké to je. Dobre? Dobre. A ceste, pán doktor. Ale dobre. Raz jedno spovedal farár a hovorí, sluchaj, devče, ty s tým ďurom z nižného konca chodíš, nie? Chodím, pán farár. A už se počkal. Tam boskal. A zece počkal. Tam na líčko. Na líčko. A ešte? Na prsia. Na prsia. A ešte? Aj na bruch. Aj na bruch se boskal. A ešte? Na kolena. Nepreskakuj! A když tak prišla mníška k doktorovi a hovorí, pán doktor, na co šemíte, ktorým tá, čo je, tak šemička, ste v inom stave. Mníška sa rozplakala, ucekala do kláštora, na druhý deň príde matka predstavená, pán doktor, sestra Eliška je v inom stave? Ale blbosť. Ale čkanie sa lieči šokom. Tak som jej to povedal. A to teraz v útorice, keďže farár obešil. Humor prichádza od kolísky na ten švet. Ja mám takého malého vnúčika, a on trepe voloviny tak, jak Erža. To po nej papuľu zdedil, to je hrozné na co. Nikda nezabudne, vyšli sme po mesce a ja mu to jem skrýše. Naproci ide tvoja učiteľka a dneška si nebol v škole. Písacké je, detko. Bol som na tvojom pohrebe. Utrej, detko, odvezieš ma tam na činžaky, ja tam spolu žiaka, chceme robiť spolu úlohy. No to co dene spraví pre vnúčika, nie? Odnesol som ho a blúdzim. A kedy ja v Košicoch bol tam pri svojich činžakoch. Blúdzim jak sprostý a on nespustil. Vidíš, detko, lebo nie si pokrokový. Keby si bol pokrokový, tak máš GPS. A GPS, keď založíš a dáš tam adresu, tak GPS ťa presne odniesie tam, kde treba. GPS jedno, to je pokrok. Ja kúpil GPS, o týždeň som ho šmalil do šmetnej bedny. Tak jeden raz sme išli kolo cintéra, furt čo zvalo, ste v cieli. Zeci, ľudia moji, to je na co hroz. To nikda nezabudnem, učiteľka še pýta jedného. Ty komu vďačíš za život? Bocianovi. Čo? Komu vďačíš za život? Bocianovi. Ty koľko rokov máš? 14. A ty Bocianovi vďačíš za život. Zajtra pošleš mamičku do školy. Mamička prišla do školy, že ste ma volali, pani učiteľka. Ako sa voláte? Bocianova. Veci, učiteľka v jednoho piatačika našla porno časopis. Ľudia, Bože, tá želenela, červenela, modrela. Ja by som rada videla tvojich rodičov, strana 15. A keď nikda nezabudnem, jak Anča hovorí, ty slúchaj tu, Zdenka, ono máme nového farára. A spoveda, hej, a dáva veľké hrychy. Lebo to nie je jak tamten, že keľo zdravásov, keľo oči našou. Podľa toho, jaké hrychy máš, telo raz ti dá obehnúť skolo kostela. Ej, Bože.
že tam netreba bicykel. A tak išli mi, jak v bare šedzeli dva kočky a jedna hovorí, život, druženko je všelijaký, tam vypí, zakúr, lebo ani všetne nás dáme a budeme vyžírať, jak to tie dva škapy na stôl proci. Ono to zvýči, však to zrkadlo. A ono dzešte človek obráci. Ja minule sebe spomnem aspoň kus na toho Píťa, už keď času telo nemáme. A Píťom, ja som ľudia bol na tomto, jak sa to vyberali, v kúpeľoch. A znáte, ako v kúpeľoch, tam všelijakí ľudia sa stretnú pri stole. A s nami šedzel jeden Francúz. My sme prišedli s Píťom a ten Francúz utorí bon appetit a Píťo utorí lakatoš. Ty konu. Bon appetit je dobrú chuť. No. Prišli sme na večeru a Píťo zdaleka kričí bon appetit a Francúz utorí lakatoš. Je to taký kuň, jeho žena robila operku v Amerike a o 3 mesiace volá Pišta, co nového? Mačka zdechla. Mačka zdochla? Ty tak surovo to povieš? Naša milovaná cica? To nevieš povedať, išla na strechu, šmykla sa jej moška, utekal si na veterinu, nedalo sa zachrániť. Ty povieš, mačka zdochla. A mama sa ako má? Je na streche. Aj také slova neviem, za kedy čitača múdry. Tak včera sme sa učili sinus, kosinus, pokračujú Pišta, gambrinus. A on mi hovorí, Ander, môj dzedo bol na Titaniku. Ale Piťo, už toto kraviny ja nebudem poslúchať. Ja hovorím, bol na Titaniku a každomu povedal, toto zhavaruje, tu bude mŕtvy, že nedáše počítať. To je katastrofa svetová. A ľudia už keď prišlo k tomu, znáš, že už ten Titanic mal buchnúť do toho ľadu, on tak kričel, že ho vynešli z kina. Šved je taký čudný chlapče. Zetko býval na Lázoch, na Lázoch. A furt mu dachto donesol, co mu bolo treba z mesta, pravda? Ale všetko poumieralo, len Zedo ostal. Tam ušli sám do mesta, po 30 rokoch prišiel do mesta a z toho 15-tisícového mesta bola 100-tisícové mesto. Kúka a číta taký veľký dom, Continental. A jeden tam stojí, hovorí, deduško, tu sa číta Continental. Hej, a to co za dom? Tam kúpite, čo chcete. Toto hľadám. Vošol vnuka a predavačka hovorí, prajete si, detko, 20 cáva a 1 cabernet. Detko, to sa číta kakao a kabernet. A ešte tá čo? Tá ešte kitróny. Ale detko, toto sa číta citróny. Dzego vyšiel vonka a hovorí, curva, toto je kýrkus. A to je